dotýkajte sa srdc detí. To by som možno povedal ako hlavné motto, ktorý by som charakterizoval tú pedagogiku svätého Jana de la Salle. V maturitnom ročníku som si viac kládol otázku o Bohu, o zmysle života a som začal kritizovať cirkevné školstvo. A Boh využil tú moju kritiku na to, kde mi dal do hlavy otázku, a čo s tým urobíš ty. Postupne som sa začal zaoberať rôznymi reholami, ktoré sa venujú školstvu, až nakoniec som spoznal reholu školských bratov. A mne sa na tejto reholi aj páčilo to, že tam nie sú kňazi, že vlastne celý svoj čas venujú deťom v škole. Kto nevie, tak si to píše, áno? Kopírovať, vystrihnúť, vložiť. My sme typicky laická rehola, kde bratia väčšina vyučujú. Väčšina bratov má aj vysokoškolské vzdelanie, ale žiaden brat nemôže mať kňazské svetenie. Ak by chcel mať kňazské svetenie, tak by musel opustiť reholu. Na oddelenie textu, napríklad prvý riadok odseku alebo pri vytváraní stĺpcov, nepoužívame medzerník, ale tabulátor. Z a kontrol plus Y. Asi ťažko by som bol učiteľom, ak by som mal živiť rodinu a najmä ak by som mal žiť niekde v Bratislave. Mňa v učiteľskom povolaní posilňuje aj to spoločenstvo bratov, spoločné prežívanie, aj spoločné riešenie problémov a situácií detí. Mladý človek dnes nemá zároveň o povolania z toho dôvodu, lebo v rodinách je menej detí a preto tí deti nie sú naučení sa obetovať. Nemajú súrodencov, nie sú prinútení sa niečoho zrieknúť. A myslím si, že schopnosť zrieknúť sa niečoho, to je základný princíp, ktorý funguje v komunitnom živote. Toto prostredie, ktoré sa snažíme my vytvárať, tu je to také rodinné prostredie, rodinná atmosféra, kde nemá priestor nejaké vyhranené zmýšľanie študentov a vystupovanie voči alebo proti cirkvi. Nestretávame sa s tým na pôde takmer vôbec. Ja si osobne myslím, že aj neveriaci človek je schopný prenášať myšlienky svätého Jana de la Salle do výučby. Je to vlastne o tom, ako dokáže ten kladný vzťah, ktorý Jan de la Salle mal ku deťom, preniesť on do svojho predmetu, do svojho každodenného vyučovania. Keby som bol minister školstva, asi by som dal viacej právomoci školám a dobré školy, ktoré majú dobré výsledky, by mali mať aj viacej financií na to, aby mohli svoje projekty alebo svoje idei ďalej rozvíjať. Ale najjednoduchšie a teraz pre každého učiteľa je čo? Ja si myslím, že sa nedajú očakávať, že človek dokáže nejaké veľké veci, ale v podstate tou každodennou mravenčou prácou sa snažiť o to, aby sa z tých detí stávali lepší ľudia. To si ešte pozriem, lebo myslím, že o linke som videl, že má potom niekde zmizol, ale však ju poprosím ešte raz prepošli. Máš to pošlo, takže LinkedIn mail si posielam. Nie, možno som omylom vymazal, nie že zmizol. Ja neviem hovoriť, že zmizol. Asi som mohol omylom vymazať. Vy ste tam, ja som Viktor,